vítajte pri videu na tému Kaspersky antivírus a Kaspersky Internet Security. Ako môžete teraz vidieť, tak Kaspersky má svoj špeciálny adresár s názvom Temp.io, v ktorom si uchováva súbory počas skenovania. V mojom prípade tam má 40 GB dát, ktoré zabudol po sebe zmazať a tieto mi tam neustále boli. Čo bolo ešte horšie, tým, že mám malú diskovú jednotku C-čkovú, keďže to SSDčko a v čase, keď som kupoval počítač, tak boli menšie kapacity, sa dala menšia kapacita disku C a potom druhý disk bol už veľkej kapacity, tak už mi dochádzalo miesto. Mal som veľmi málo miesta a nevedel som stále, kde mi chýba zhruba 40 GB dát. Kaspersky počas skenovania používa tento adresár na rozpakovanie, ako skenuje archívy a potom by si to mal po sebe upratať. No žiaľ, tento adresár Temp.io po sebe nevždy uprace, možno že bug, ťažko povedať, na internete nebol som jediný, kto to mal, veľa ľudí malo problém s týmto, len na internete nebolo nájsť a možno ani riešenie, ako to odstrániť. Všetky klasické spôsoby, ako by sa to dalo odstrániť, zlyhávali. K zložke ako prvé normálny používateľ a nenájde, že má tam nejaké gigabajty dát. Treba to nájsť pomocou špecializovaných toolov. O týchto tooloch som robil video, takže si pozrite odporúčané video o týchto programoch, vďaka ktorému jeden z týchto programov vlastne mi až ukázal, že tu existuje takýto adresár a patrí pod Kaspersky Lab a že v ňom mám až 40 GB dát. Ako môžete vidieť na ukážkach, ktoré si teraz predvádzam, tak snažil som sa prístupiť a dostať sa do toho adresára klasickým spôsobom, nedá sa. Snažil som sa to zmazať, nedá sa. Snažil som sa prevziať práva, dokonca som z na AVGčku fóre alebo priamo v oficiálnych stránkach bol špeciálny skript na prevzatie práv, ani ten nefungoval. Proste aj klasické, aj keď som command line, proste skúšal som všetko možné. Absolútne sa nedali prevziať práva a zmazať obsah, alebo dostať sa dovnútra, alebo aj zmazať tento adresár. Až nakoniec som našiel riešenie, ktoré uvidíte v závere, vďaka ktorému som konečne toto odstránil. Teraz akurát ukazujem, ako som sa snažil prevziať práva, zmeniť ich, absolútne bez úspechu. No a čo chcem týmto povedať, že v tomto videu ukazujem, ako viete si zistiť, či aj u vás sa niečo podobné nestalo, či zbytočne vám nezaberá Kaspersky nejaký diskový priestor v gigabajtoch dát a ako odstrániť tieto dočasné súbory, ktoré slúžia naozaj len počas skenovania, takže ich odstránením nič nepoškodíte, nepokazíte. Okrem tohto spôsobu, ako si zvýšim na disku, bude aj video, kde manuálne ukážem, ako sa dajú odstrániť nepotrebné súbory a zvýšiť takisto miesto na disku, ktoré v rámci klasického čistenia v rámci Windowsu, tak Windows nejakého dôvodu opäť tieto adresáre nečistí a najmä ak máte taký malý disk ako ja, alebo ak robíte s virtuálkami a máte tam na tom Windows, tak naozaj toho diskového priestoru tam máte málo a vďaka týmto nevyčisteným adresárom prichádzate o množstvo miesta. V prípade virtuálok bude aj video, ako toto miesto zvýšiť, nakoľko ak do virtuálky kopírujete nejaký súbor, tak z nejakého dôvodu opäť zostáva ten súbor tam. Čiže poviem príklad, ak máte 40 GB virtuálku, nakopíte tam 5 GB súbor, tak okrem toho, že bude zabrať 5 GB na tom virtuálnom kvázi počítači, tak ešte ďalších 5 GB bude za špeciálnu adresu, čiže máte 10 GB hneď dolu z virtuálky. Takže aj o tomto budú ďalšie videá. Budú prioritne na Project Explorer, ale pravdepodobne ich dám aj na showku. Takže dajte odber, budem rád, ak ma budete podporovať, budem vám prinášať množstvo riešení je už na Project Explorer, takže ak nebudú na showke, tak nájdete na Project Explorer a teším sa zase opäť na ďalšie video, v ktorom zase ukážem niečo, ako
opraviť, fixnúť alebo vyriešiť a týchto videí určite bude na šovke čoraz viac, tak zase niekedy na budúce. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after